Dovolte mi sa predstaviť. Moje meno je Silvia Horáková, pracujem v kontaktnej kancelárii pre Open Access a tiež pracujem ako tzv. NOAD, teda National Open Access Desk pre projekt OpenAIRE. Dnes by sme sa pozreli v tomto webinári na základy otvoreného prístupu. Dúfam, že ste tu všetci. Takže začneme pomaly. Sekundičku. Nejde mi zdieľať obrazovku. Hneď som späť. O čom budeme dneska hovoriť? Zameriam sa na 6 tém. Povieme si, čo je to otvorený prístup, pozrieme sa na deklarácie BBB, pozrieme sa, aké poznáme druhy otvoreného prístupu, čo sú to repozitáre, zameriame sa na dôveryhodnosť vydavateľa, alebo ako to je rozlíšiť dôveryhodnosť vydavateľa, pozrieme sa na licencie a tiež by som vám potom nakoniec rada predstavila ďalšie webináre, ktoré pripravujeme a kurzy. Takže čo je to otvorený prístup? Z anglickej skratky Open Access, teda OA, vlastne vychádzame. Tento otvorený prístup môžeme definovať ako poskytovanie online prístupu k vedeckým informáciám pre koncového používateľa bezplatne a neobmedzene bez porušenia autorských práv. Čo to vlastne znamená, keď je vedecká práca publikovaná prostredníctvom Open Access? Znamená to, že je dostupná prostredníctvom internetu bez akýchkoľvek poplatkov. Princíp otvorenosti sa pritom vzťahuje na všetko článkov až po data a metódy. Aké sú prínosy otvoreného prístupu? Je to vlastne zrýchlenie výmeny vedeckých informácií, rozšírenie dostupnosti vedeckých informácií a tiež zvýšenie ich viditeľnosti. Zvýšenie základne čitateľov a zvýšenie informačného dopadu. Keď sa pozrieme na taxonómiu o otvorenej vedy, tak vidíme, že vlastne ten otvorený prístup je iba jedna časť toho. Vlastne do tejto otvorenej vedy patria aj otvorené dáta, otvorený reprodukovateľný výskum, hodnotenie otvorenej vedy, politiky a nástroje. Čo sa týka otvoreného prístupu, tak vidíte aj tuto na tejto taxonómii, že zameriame sa tiež aj v tomto webinári vlastne na tú definíciu, čo sme si už povedali, na iniciatívy, čo sú tie BBB deklarácie a na to, aké cesty poznáme, zelenú a zlatú. Keď sa pozrieme na tie BBB deklarácie, tak vlastne táto myšlienka otvoreného prístupu vznikla a rozšírila sa vďaka týmto trom deklaráciám, známe ako BBB deklarácie. Vznikli v Budapešti, v Berlíne a v Bethesde. Budapešťanská iniciatíva, ktorá vznikla v roku 2002, vymedzila základné princípy a postupy pri presadzovaní otvoreného prístupu k vedeckým informáciám a navrhla dva spôsoby realizácie Open Access. Tvorbu otvorených archívov recenzovaných článkov, tzv. Self-archiving a publikovanie v časopisoch s otvoreným prístupom. Berlínska deklarácia z roku 2003. V tejto deklarácii je zdôraznená dôležitosť širokej a rýchlej dostupnosti vedeckých informácií nielen klasickou formou, ale predovšetkým prostredníctvom internetu. Deklarácia z Bethesdy. Vo vyhlásení vyjadrili pracovné skupiny zastupujúce nadácie, organizácie, knihnice, vydavateľov, vedcov a vedecké inštitúcie súhlasné stanovisko k Open Access. Druhý otvoreného prístupu poznáme také dve základné. Jeden je zlatý a jeden je zelený. Teraz sa na ne bližšie pozrieme. Vlastne, čo je to zelený otvorený prístup? Články sú dostupné zadarmo po uplynutí embarga. Autor im môže uložiť verziu ich akceptovaného rukopisu v repozitári po uplynutí tejto doby. Autor neplatí žiadne poplatky. Zlatý otvorený prístup. Autori alebo ich inštitúcie platia tzv. APC, teda Article Processing Charges. Finálna publikovaná verzia je dostupná hneď a zadarmo. Časopis môže byť plne otvorený alebo hybridný. So zeleným otvoreným prístupom súvisia aj repozitáre. Čo sú, čo to je vlastne? Poskytujú otvorený online prístup k vedeckým a odborným informáciám, zabezpečený prostredníctvom autoarchivácie v otvorených inštitucionálnych alebo tematických repozitároch.
Repozitár je možné nájsť v registroch Open Access repozitárov, to sú napríklad ROAR, registry of Open Access Repositories, obsahuje takmer 3800 repozitárov, Retrie Data Registry of Research Data Repositories, obsahuje viac ako 2000 repozitárov a Open DOAR, the Directory of Open Access Repository, obsahuje vyše 2670 repozitárov. Autori vlastne sami poskytujú otvorený prístup k svojim prácam tým, že vložia elektronickú verziu práce do digitálneho repozitára. Repozitár tieto práce sprístupní a stará sa o ich dlhodobé uchovávanie. Keďže tých repozitárov je tak veľmi veľa, tak my odporúčame repozitár Zenoto. Je vlastne súčasťou portálu OpenAIRE, prevádzkovateľom je CERN a slúži hlavne pre publikácie z programu Horizon 2020. Vlastne všetky vedecké publikácie, kde sú uverejnené výsledky výskumu financovaného grantom z Európskeho rámcového programu Horizon 2020 je povinné sprístupniť forma otvoreného prístupu, preto vlastne vznikol tento repozitár. Samozrejme, môžete si vybrať hociaký iný, ale my odporúčame toto Zenodo. Ďalšou takou zaujímavou vecou je DOAJ, Directory of Open Access Journals. Vlastne, ak teda by ste si chceli pozrieť nejaký článok z časopisu alebo chceli by ste publikovať formou časopisu s otvoreným prístupom, tak idete na stránku DOAJ, tam si môžete vybrať okolo 10500 časopisov, sú zo 122 krajín, pokrývajú okolo 300 subjektov a sú v 74 jazykoch. Zo slovenčiny je tam okolo 40 časopisov, 40 až 50. My sme tiež vypracovali zoznam slovenských Open Access časopisov, nájdete aj na našej stránke openaccess.cvtisr.sk. Máme tam okolo 100 časopisov. Sú zoradené abecedne, môžete vyhľadávať aj podľa ISSN. Tiež je dôležité zistiť, či je vydavateľ dôveryhodný. Na to slúžia také tri slova, teda premýšľať, preveriť, publikovať, čo to vlastne znamená, na čo by ste sa teda mali zamerať. Mali by ste si klásť tieto otázky. Posielate svoj článok do dôveryhodného časopisu? Je tento časopis relevantný pre váš výskum? Poznáte ten časopis vy alebo niekto z vašich kolegov? Sú články časopisu indexované v službách, v databázach, ktoré používate? Váš článok by mal byť indexovaný, archivovaný a ľahko vyhľadateľný. Časopis by mal poskytovať štandardné recenzné konanie, peer review s profesionálnym posúdením a opravou chýb. Viacej k tomuto nájdete na stránke ThinkCheck Submit. Je tam aj slovenská verzia, ktorú preložila moja kolegyňa. Ďalšou takou vecou, ktorá súvisia s licenciami, s otvoreným prístupom, tak sú to licencie. Vlastne bezplatný prístup k obsahu si vyžiadal nový druh autorských licencií, ktoré chránia právo autora, ako aj slobodu používateľov použiť, opätovne použiť, zdieľať, distribuovať a modifikovať pôvodné dielo, tzv. Otvorené licencie. Medzi najpopulárnejšie formy patrí copyleft a licencie Creative Commons. Licencie Creative Commons, alebo v skratke teda CC, poskytujú všetky základné práva, ako napríklad právo distribuovať diela, chránené autorskými právami na celom svete na nekomerčné účely a bez zmeny. Pozrime sa na to, je 7 základných, 7 licencií, viacej verzií už nie je. Začneme tou najjednoduchšou, to je CC 0, teda to znamená, že je to voľne prístupný obsah bez obmedzení, používa sa hlavne na fotografie. Druhou je CC BY, kde je povolené rozmnožovanie, vystavovanie a distribúcia diela za podmienky uvedenia autora. Táto licencia je najkompatibilnejšia, tiež ju najviac aj odporúčame používať, vlastne táto prezentácia je robená v tejto licencii. Treťou CC BY SA, teda Share Alike, rozmnožovanie, vystavovanie a distribúcia diela aj v upravenej podobe za podmienky zachovania pôvodnej licencie. CC BY NC, teda non-commercial, povolené je rozmnožovanie, vystavovanie a distribúcia diela za podmienky, že dielo bude použité iba pre nekomerčné účely. CC BY NC SA, uvedenie autora, nekomerčné používanie, zachovanie pôvodnej licencie. CC BY ND, uvedenie autora bez odvodeného obsahu, teda non-derivate, a CC BY NC
ND, uvedenie autora, nekomerčné použitie bez odvedeného obsahu, teda non-commercial, non-derivate, najreštriktívnejšia licencia. Tu vlastne ani neodporúčame moc veľmi používať, ale stretneme sa s ňou aj pri otvorenom prístupe. Na záver by som vám rada, ak vás teda tento webinár zaujal a chceli by ste sa teda dozvedieť viacej, tak od 26. až do 28. marca vlastne organizujeme kurz úvod do otvoreného prístupu tu v CBTISR na Lamačskej v Bratislave. Toto je fotka z nášho úplne prvého kurzu. No a druhý webinár, ktorý budeme organizovať, ktorý bude vlastne prednášať moja kolegyňa Zuzka Stužická, tak ten bude venovaný na tému predátorského publikovania. A budeme sa venovať pochybným vydavateľom, známym aj pod chytlavou prezývkou predátory. O čom vlastne bude kolegyňa hovoriť? Bude to stručná predátorská história, príklady z praxe, prestíž, kvalita, kvantita, hodnotenie vedy. Prečo neplatí, že jedno, kde svoj výskum publikujem, keď je dobrý? Pre začínajúcich vedcov by možno mohlo zaujímať, ako si vybrať správny časopis, ako rozoznať seriózny od pochybného, kde nájsť radu v prípade problémov či nejasnosti. Pre vydavateľov slovenských vedeckých časopisov by mohlo byť zaujímavé, čo robiť, aby si váš časopis nepomýlili s pochybným, ako chceme pomôcť a čím môžete pomôcť vy. Tiež by na záver bude aj diskusia. Ďakujem. Zatiaľ odo mňa všetko. Ak teda máte nejaké otázky, tak môžete buď písať do chatu alebo na môj e-mail. Silvia Horakovacová, to je sr.sk. Ak vy, čo ste došli neskôr, bude tento webinár aj na našej stránke zavesený. Takže ak nemáte otázky, tak teda ďakujem za pozornosť. Vidíme sa teda pri tom najbližšom webinári v máji. Ak máte, tak môžete ma kontaktovať aj na tú moju e-mail. Takže otázka bola, že či bude tento webinár nahraný. Áno, bude a bude aj uverejnený vlastne na našej stránke openaccess.sr.sk.